Porota má skvelú náladu, ale už o chvíľu jej úsmev pravdepodobne stuhne, pretože túto pani fascinuje Jack rozparovač. A zatiaľ to nevyzerá, že by mala 23 cm žabikláč v zákulisí len preto, aby si natrela paštétu. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, ahoj. Dobrý večer. Vy ste taký vysmiatý, no, neviete ešte, čo vás čaká. Prepáč, ako sa voláš? My vydržíme veľa. Tak moje meno je Alena Petrová a pôsobím, alebo teda pracujem ako lektor anglického jazyka a špecializujem sa teda na lekársku angličtinu. Ako psychológia a hlavne, čo je človek schopný, ako nie tak dokázať, ale čoho je človek schopný, tak ľudská psychika ma ako fascinovala odjak živa. A ja som istú dobu študovala aj na lekárskej fakulte. Ale potom som odtiaľ odišla a keby som to ale teda dokončila, tak som buď psychiatr alebo patolog, takže ono je to tak nejak ako, že ku mne to trošku patrí, no. Že idem k podstate a rýpem sa v detailoch. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer aj vám. Voláte sa? Elena Petrová. Elena Petrová, odkiaľ ste? Prievidza, Bratislava. Prievidza, Bratislava. Prievidza, okres Bratislava? Alebo... Áno, v podstate celé Slovensko je okres Bratislava. A čo budete robiť u nás v Talente? Ja vám prezradím také malé tajomstvo z histórie. Ide o to, že som napísala knihu. OK, ja tiež. Áno... Nejdem túto tému nejako zhadzovať, lebo zase, áno. Ale... Sa aj nepredalo, ja nie som pico, ja viem. Ja som si napísala, ja som si to nejakým spôsobom vytlačila, som chcela povedať. A je to proste príbeh Vincenta van Gogha, jeho priateľa a Jacka rozparovača. Víte co, už máte za sebou tú dekoraci, jo? Teď to máte podľa mňa pripravené. OK, tak ja si to takýmto spôsobom teda odkryjem. A teď teda, jestli môžem poprosiť, že by ste ako začala s tým vystoupením. OK. Jo? Tak 3, 2, 1, teď. Dobre, takže ide o tom, že Gauguin namaloval tento obraz Arlesanky v parku v októbri roku 1888, kedy rozparovač skutočne v Londýne vraždil. Tá štvrtá obeť, Catherine Eddowes, je veľmi taká signifikantná tým, že jej spôsobil špecifické zohavenie tváre. Môžem ukázať jej vražednú zbraň, ktorá v podstate bol nôž 17 cm ako veľkou čepelou. Len nech si niečo neurobí naša Elenka s tou šablou. Odrezal jej špičku nosa, spôsobil jej trojuholníkové rezy na lícach a prerezal viečko. V tomto obraze sú opäť 4 ženy a pozerá sa na ne tvár skrýka krvavým okom. A tiež je zaujímavé, že medzi tými štyrmi obeťami boli výrazné podobnosti. Škoda, že tu nie je Diana, ja dala by zlatý bazér. Boli to všetko prostitútky a boli aj teda rovnakého veku, všetko to boli ženy po 40. Ja by som... Vy nám naznačujete, že Paul Gauguin bol Jack rozparovač? Boli si veľmi, veľmi psychologicky podobní. Áno, takto. Myslíte, že nejaký intelektuál to pozerá? No... Ja si myslím, že ako netreba podceňovať ani masového diváka a chcela som teda priniesť kus kultúry. Ja mám takový dotaz. Máte kluka? Nie. Nemáte? Ja mám pri sebe veľké zbranie, no. Dobre. Jaro to dal zás na sliepku. Je to ako kdybyste proste prišla a vlastne sama se střelila vlastne nejaká do brány. Proste sem nepatříte. To neznamená, že vaše práce a váš nápad, nebo to na co ste si prišla, že je proste není zajímavý. Ale asi ne pro nás. Najdete si nejaký jiný a lepší prostor, než sme my. Já teda ode mne máte ne, ale niekde určite vás rádi budú slyšet. Ode mne je to taky ne. Trikrát nepostupujete ďalej. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem. Pekný večer ešte. Pa, pa. Prinies. Frajera, partnera, máš niekoho? Stále sa na to niekto pýta. A ja všetci vedia, nie, nemám. Ale my si myslíme, že to je podstatná vec. Prečo? Tak mala som a nemám, no. A čo sa stalo? A nechceš? Žije. No toto je dosť dôležitá otázka a odpoveď. A nechceš?
Tak akože nejakého ako správneho chlapa určite, prečo nie? My máme radi. Elenka hľadá chlapa, blond, tmavý. Tmavý, ktorý má rád francúzsku modernú, respektíve, ktorý má rád impresionistov. Intelektuála, ktorý má rád impresionistov. Prepáč, postimpresionistov. So zmyslom pre symbolizmus. Ktorý má rád raňajky v tráve napríklad. Peknú babu, dlhé nohy. Pozrite sa, dievča ako lusk. Áno. Viete, ak tancuje, konec. Má originály, ja Kogena doma. Tam som doniesla dve nahé ženy, ktoré patria do showbiznisu a nikto si ich nevšimol. Možno sa nehýbu, to bude tým.